Pes je najčastejšie doma chované zviera. Je braný aj ako najlepší priateľ človeka, priurčený k tomu, aby ľuďom pomáhal. Prvý a najdôležitejší krok, ktorý musíme urobiť na ceste k tomu, aby z nášho šteniatka vyrastol slušne vychovaný pes, ktorý nás bude dôstojne reprezentovať, je naučiť ho základným povelom. No, naša kinologická škola sa zaoberá výcvikom psov verejnosti, širokej verejnosti, to znamená majiteľom psíkov v meste, konkrétne v Bratislave. To znamená, že keď k nám príde človek z mesta, naučíme ho tie základy, to znamená základným kurzom, ho vedieme a v tom základnom kurze sa učí zvládať psíka tej klasickej poslušnosti, socializácia a tak ďalej, aby ten pes bol ovladateľný. Samozrejme, niektorí ľudia hľadajú riešenie, čo ďalej s obsom. V tom prípade im doporučujeme dlhšie kurzy. 25. apríla sa v Bratislave pri Štorkoveckom jazere konala prezentácia záchranárskych činností na počesť Medzinárodného dňa záchranárskeho psa. Psovodi predvedli rôzne zaujímavé ukážky práce so psíkmi, poslušnosť, obratnosť a tiež ukážky vyhľadania osoby psíkom, ktorý je nájdenne poznaný hlasným štekotom. Nebojte sa, pokiaľ sa vám niečo stane, si spomente na týchto štvornových záchranárov. Z výcvikovej školy Adam Polakovič. Môj vzťah ku psom. Od detstva som vyrastal v kruhu kinológov, medzi ktorých patrí aj moja rodina. Náš prvý psík bol bradač malý černostrieborný menom Líra. K nej pribudla neskôr naša druhá bradačka Astra. S týmito našimi psíkmi sme chodevali na rôzne výcvikové akcie, čím sa môj vzťah ku psom prehlbil. Tento vzťah trvá dodnes.